Guys, čaute, typeček mi chce dať naspäť moju lasikritku. Tak, neviem. Neviem, čo sa s ním stalo, ale typečko chce, aby som moje reakcie zrušil. A to, ako môžete pochopiť, sa nestane. Takže brosky, ja si to zoberiem naspäť. Ani hovno nevymažem, lebo ty si proste... Takže tak by som to asi povedal. OK, typeček sa napojil, má tam tú lasikritku, vidíte ju tam hore? Krásnu. Co? Kamoško, ak mi to vráti, tak to bude absolútne cinema. Vyšiel ti prank, áno. Áno, vyšiel ti prank. Ten scam byl prank, áno, jasné. Berem, kámo, berem. Ak mi to vyjde, kámo, jebkám na teba. Berem to, mám to. Díky. No, čo by si chcel, kamo? Jasné. Ani hovno ti nedám. Guys, a najvtipnejšie je na tom to, že on mi povedal, že to bol prank. Chápete to? On mi povedal, že to je prank. Ty kokos. Ja vám tu ukážem screenshot, čo mi napísal. Ukážem vám ho, kámo. Sa nad tým zasmejete, až že budete smiať sa do smrti, ty kokos. Tak to, ak bol prank, tak neviem. Ešte si ma blokol na Instagrame, čo ti dáva. Povedal, že to není úmyselné a že to urobil iba, aby zistil moju reakciu, aby ju videl. Ale kámo, čo ti trbe? Kámo, to by aj moja mamka lepšie vymyslela toto, čo si teraz povedal. A ešte typeček povedal, že no, tvoje reakcia byla good. No asi nebola, keď chceš, aby som ju vymazal. Ale nevadí, kámo. Trošku mi je ťa aj ľúto, kámo, lebo proste teraz sa až taký hejt do mňa, ale proste nemal si to spraviť, brosky, nemal. Takže ani ten prank, mne je jedno, že si urobil prank, ale asi to nebol prank, asi keď si ma ešte aj na Instagrame blokol. Možno tvoje pranky sú na inej vlne, alebo v inom tom, ale akože nechápem. A ešte niečo k tomu pranku, kámo. Nemohol to byť prank, keď si ešte aj na YouTube videu hovoril, že no ja som ho scamnul, lebo vlastne ja som tradol mal som dve lasikritky, hej? No a jedno som tradol, takže som prišiel o jednu. A o druhú ma scamli. A preto som vlastne skemol JLCK o lasikritku. Presne toto je ten dôvod. Kámo, ja keď som to počul, tak mi normálne vyletel. Kámo, čo ti dáva? On proste, no ja som ho neskemol, ale proste, kámo, ja som vlastne mu to urobil, lebo vlastne mňa skemli a vlastne hen tú druhú som Kámo, tak si to aj mal tradenúť asi, keď mi ležla lasikritky, čo ja s tým akože... a ešte tam má beef s tým, jak sa volá. Kámo, sorry, neviem, tvoje meno je také ťažké. Takým typkom má ešte beef a hovoril, že mám povedať, že je zlý, akože, že je scammer. Ale kámo, hovoriť to nebudem. Kámo, práve s ním chcem vyskúšať tretie legit, kámo, lebo neviem, kámo, akože legit musí byť asi, keď idem prvý, ale... Ja som legit, guys. Dobre, tak toto by bolo všetko z tohto videa. Dajte like, odber, napíšte do komentu, či si to zaslúžil, alebo neviem, ale kámo. Akože mňa 3-krát skemol. To není, že akože chudáčik, ale kámo, 3-krát ma skemol. Prvýkrát mi ešte aj na Silvestra ma skemol. Na Nový rok, takže kámo, veľmi dobrý rok som mal. Ale tak akože tá 1 biliónová Bob Churu and Fizuru, neviem, jak sa to číta, Popčurujem Fizuru 1,5 biliónový mi trošku zlepšila náladu, ale tak nevadí. Guys, čaute!